Čo teba možno najviac bavilo na tom celom mentoringovom programe, keby si nám to mohla zhrnúť? Tak vlastne prečo som tu, tak tým, že ma život nenaplňa v tej profesii, kde som, tak práve preto som sa každý deň už hneď od rána tešila na náš spoločný čas strávený, kde som sa vždy niečo nové naučila. Vždy ma niekto z vás niečomu novému naučil, dal mi ten poznatok, o čo môj život obohatil. A ktorý deň, alebo čo konkrétne si najviac užila na tom mentoringovom programe? Nedá sa povedať, že ktorý konkrétne deň, ale ja som si to užívala celé. Ja som sa tešila na každý jeden deň, na každého jedného z vás, pretože nie vždy sme vedeli, že ktorí tu konkrétne z vás budú, ale ja som sa tešila jednoducho na to, čo nové sa naučím, čo nové sa dozviem. Ja som sa tešila, ja som mala tú túžbu po poznaní, tak preto ma to tak nakoplo hneď od rána a venovala som tomu dostatočný čas, aj priestor a vždy, keď som prišla domov, tak som sa navnadila a som sa veľmi som sa tešila na každé jedno stretnutie, som sa tešila vždy na teba, na Jakuba, na Maroša, na Martinku aj na Adama. Na každého jedného z vás som sa tešila, pretože vznikla tu priateľská atmosféra a od prvého dňa si dovolím povedať, že sme si všetci sadli, aspoň z mojej strany. Sice Kuba som poznala najmenej, ale vďaka tomu hneď od začiatku som ako keby dala mu šancu. Každý sme iný a on ma tým svojím postojom nakopol takým spôsobom, že ma to až fascinovalo. Každý z vás, aj ty, si ma fascinovala svojím spôsobom a aj Maroš ma fascinoval. Preto inak by som tu možno dnes nebola. Keby mňa osobne možno Maroš neoslovil. Tým, že mi to povedal s takou ľahkosťou a s takým prístupom, že je zmena života reálna a môžem si ju zmeniť, tak vďaka tomu som tu a vďaka tomu sa každý deň, jeden deň som sa naučila tešiť na ten zajtrajšok. To je v dnešnej dobe veľmi vzácne, pretože všade dookola počúvam, že nikoho to nebaví, každý sa len sťažuje. A ja sama na sebe vidím tú zmenu, že ľudia sa za mnou otáčajú, ľudia sa na mňa pozerajú, tak ako keby z boku a prvé dni som si to neuvedomovala, ale teraz, čím ďalej tie dni plynuli, tak našla som v sebe tú spokojnosť. Tú spokojnosť, ktorú ste mi dali s tým, že ste ma naučili vnímať ten život úplne inak. A to je presne to, čo vy, mentori, čo dokážete urobiť s tým, že sa nám venujete ten čas. Hej, to je veľmi vzácne, že niekto niekomu takýmto spôsobom v dnešnej dobe dokáže venovať čas, chce toho druhého niečo naučiť a chce mu nechať tú hodnotu. Čo by si možno odkázala budúcim členom Nefer výhody, obchodným partnerom, že prečo by možno mali absolvovať takýto mentoringový program? Určite by mali absolvovať tento mentoringový program, ak sa chcú posunúť v živote ďalej. Lebo nie je to len o tom vedieť niečo, ale vedieť to aj nacítiť a vedieť to aj podať tomu človeku a vedieť to aj pochopiť, prečo to ten druhý možno nechce alebo možno chce. Takže to mi dalo určite mne osobne, to dalo obrovský nadhľad, prečo chcem robiť to, čo chcem. A chcem ísť touto cestou podnikania
pretože pre mňa je to podnikanie 21. storočia a odporúčam im to, aby tomu porozumeli a aby to pochopili. Tak preto je to pre nich také dôležité, aby to videli. Aby si tým prešli, aby to zažili, aby to precítili, aby sa ich to dotklo tak veľmi, ako sa to dotklo mňa. Jo. Na tých všetkých úrovniach, aj po ľudskej stránke, aj po profesionálnej stránke, aj po hodnotovej stránke, pretože hodnota tohto 21-dňového mentoringového programu pre mňa je nevyčísliteľná. Mne sa za ten čas, čo som tu strávila, tých 21 dní spolu, zmenil nielen uhol pohľadu, ale mne sa zmenili aj medziľudské vzťahy. Prišlo mi do života veľké prekvapenie a dúfam, že to vyjde, tak nie len v tomto biznise, ale aj v iných životných oblastiach to človeka posunie na úplne inú úroveň a začne vnímať samého seba takého, aký je.